Haló, haló, dobrý deň. Mám na vás pár otázok. Kto ste? Ja som lesník tohto močariska. A čo vám viete povedať k tejto situácii, kde vidíme, že z nášho krásneho močariska zostala jedna veľká mláka a bolo to niekedy krásne a chodili sa sem ľudia zabávať, ale dneska, no sami pozrite sa na to, ako to... A tá špina, ten bordel, no čo vám k tomu poviete? Situácia je viac než nepriaznivá, to môže vidieť každý. Časy boli krásne, ale odtedy sa zmenili. Už to nie je to, čo to bývalo. Náš krásny malý močiar, kde sa kúpali naše deti. Už tu nič potom neostalo. Ostala tu jedna veľká močaristá bažina, ktorá sa rozrástla po neskutočných rozmeroch tohto pozemku a stále sa rozširuje. Je to čoraz horšie. Musíme s tým niečo urobiť. A ako to chcete riešiť, celú túto situáciu? Snažíme sa ju riešiť všetkými našimi možnými spôsobmi. Dovolenými aj nedovolenými. Teraz je to jedno. Je dôležitá záchrana tohto močariska. Snažíme sa využiť všetky dostupné prostriedky, ktoré máme na ničenie bažín. Máme obrie vysavače, ktoré by mali vysať nejakú tú vodu. Máme mes. Áno, skutočne.